Rozhlas a Televízia Slovenska uvádza Ferda. Už prichádza Ferdo, náš priateľ Ferdo, náš kamarád. Ferdo všetko zvláda, triky ovláda, nezvyčajná. A keď sa raz hrúdzi, ocitneš tak vec, on ti príde na pomoc. S ním očakávaj všetko, iba nudu nie. Je čas šiba stiel a dobrodružstiel, plný tajomstiel. A chceš, prijaj sa k nám. Túžba po domove. Pozerajte, deti. To, čo tu padá z neba, to je veľká kopa listov. Nie je to však letecká pošta, báni balónova. Nie, tie listy letia všetky jedným smerom. Nie je ťažké uhádnuť, ktorým. Veď sme na nich mohli prečítať slova. Ľúbim Ferda. Prečo dostáva toľko pošty? To sa hneď dozvieme. Len trpezlivosť. Trúbi naozaj pekne ten náš poštár Kristián. A viete, aký je to cyklista? Na ceste ho nikto neporazí. A v cyklokrose sa už 5-krát stal majstrom. A tu už všetci sedia, lebo chcú, aby ich listy boli doručené včas. No a konečne prišiel ten poštár. Tu, pošta je tu. Sem, rýchlo. Prosím vás, ten môj je dôležitý. Súrny list. Bude sa sa bojtiež. Ale expres. Posielam môjmu priateľovi Ferdovi balík. Musíš ho vziať, prosím ťa. To je urážka úradnej osoby. Čo som poštová schránka? Pošta patrí tam. Pustite ma, ja tam musím byť prvý. Môj list je veľmi dôležitý. Nechaj ma prejsť. Nestúpaj mi stále na nohu. Môže to po mne. Čo urobíme teraz? Postav sa dozadu. Povedzte, prečo dnes všetci vypisujete ako posadnutí? Poštové poplatky zdražejú predsa až budúci týždeň. Pán poštár, dnes vám to nejako nezapaľuje. Všetci hovoria len o Ferdových narodeninách. To sú blahoželania, veršovanky a malé darčeky. Ach, tak, rozumiem. Chcelo by to aj zvláštnu pečiatku z Chrobákova. Haló, lesný poštový úrad, tu je doručovateľ 0815. V lese vypukla listová horúčka, potrebujem posilu. Pošlite dvoch mužov. Aká dobrá a milá bola nálada v lese, taká zlá a mrzutá je tu, v takzvanom chládku, v chrobačej väznici na okraji lesa, kde dozorcovia hrajú karty a väzni si zasa pohrávajú s myšlienkou na útek. Majstri kartári, nemôžeme dostať deň dovolenky. Áno, veď dnes sme ťažkí zločinci, my sa určite vrátime. A dáme vám naše najčestnejšie slovo, že sa tu príležitosne celkom iste zastavíme. Ferdo má totiž zajtra narodeniny, a tak mu chceme trochu zabrnkať na city, aby na nás spomínal čo najhoršie. Musíme si predsa chrániť svoju povesť. Držte už svoje drzé klapačky. Poprvé, oslovovať dozorcov je zakázané, po druhé, aj tak nemáte čo povedať, a po tretie, nechajte nás láskavo hrať karty. Takže ticho tam, inak si posedíte o pár dní dlhšie. Skončil som. Ukela Randy, vás by nemali odtiaľto vôbec už vypustiť. Stavím sa o svoju píšťalku, aj ten veľký lesný požiar ste založili vy. A uvidíte, že vám to aj dokážeme. Treba mať šťastie a trojku. To je karta víťazná, kto ju má, ten vyhráva. S takými kartami sa nedá vyhrať. To sú ale hlupáci. Ale teraz vyhrám ja. Nie, ten druhý je hlupá. Obaja sú hlúpi. Proti tejto karte nezmôžeš nič. Musím trochu porozmýšľať. Nerozmýšľaj, ale hraj. Tak dám srdcové eso. Srdce má predsa každý.
Oh, preboha, to, čo tu prehrám, nezarobím ani na pokutách. Ksi teda zober pôžičku. Chcela som sa len pozrieť, či strýko Brumer ešte sedí. Alkoholom čistil pascu na hmyz. Dostal 8 dní za oprostvo na mucholapke. Ale teraz si trochu vystrelím s Polišou. Nemám lepší nápad. Spútam ich bez toho, aby to zbadali. No, to nevyzerá zle. Musím hrať celkom inak. Srdcové eso. Srdcové eso už raz bolo. Si falošný hráč, vyťahol si ho z rukáva. Vráť mi moje peniaze. To je zlomyselné ohováranie. A ešte to tvrdíš tu pred týmito zločincami. Teraz to nie sú zločinci, ale moji svedkovia. A teraz nasleduje zlatý klinec programu Ring voľný. No počkaj, ty klamár. Patríš do basy, ale nie ako dozorca. Nerozčuluj sa tak kvôli malému podvodu. Chcel som ti len ukázať, ako sa odborne klame. To predsa profesionál musí ovládať. Že si gauner, to som vždy vedel. Ale že máš také dlhé prsty a zviažeš mi pod stolom topánky, to je mi novinka. To som nebol, ja to bol tento hmyz. Na mucholapku s tebou. Moje pravidlo číslo 2. Na stene mužka sedí rada, dokrát hráčom díva sa rada. A veľmi sa jej páči, keď sa pobijú aj hráči. A teraz preč? Ani na krok, v mene zákona! Ja, mám dobrý nápad, pustite nás von a do zajtra nás tu máte. Hej, my sme predsa profíci, dostaneme ho. Pustiť vás? Á, to nie je taký zlý nápad. Zamestnám vás ako pomocných šerifov a vy nájdete ten hmyz v jeho skrýši. Ale do zajtra ste späť, jasné? Je to jasné, šéfe, máte naše slovo. A teraz zložíte prísahu, ha? Prečo ťaľ to? Mám taký hlúpy pocit, že im nejde o mušie krídla, ale o vlastné. Neverím, že sa vrátia. Na oslave Ferdových narodenín ich všetkých pochytáme. Medzitým sa naši priatelia schovaní za kríkmi prizerali, ako včelí národ pracuje. Včeli usilovne zbierali nektár a peľ, aby si naplnili svoje komórky na zimu. Našim priateľom sa v ústach zbiehajú slinky. Ako vidieť, nie je to ľahká práca. Poďme odlet! Ako už vieme, naši priatelia sa vždy radi prizerajú, ako druhí pracujú. Ale že ten sladký medík dali pod zámok, to sa im už menej páčilo. Počujte, priatelia, musíme sa predsa nejako dostať k tomu chutnému medíku. Čo keby sme zozadu vydlabali dieru do včelieho bunkra? Na ten nápad rýchlo zabudni, ty pažravec. Aj ja ľúbim med, ale nebezpečenstvo je príliš veľké. V čase zberu majú žihadlá poriadne ostré. Bavúk má pravdu, je to nebezpečné. Na jeseň budú včeli med predávať lacnejšie. Okrem toho sa musím rýchlo ponáhľať domov, pretože na počesť Ferdových narodenín organizujem športové hry a bezo mňa nikdy nič nefunguje, viete? Čo to je? O čo vám ide? Pôjdete s nami. Vo veľkej kuchyni včelieho domu vládne čulý ruch. Zrejme sa tu bude piecť. Naši priatelia sa však čudujú, prečo ich sem priviedli. Naši špioni začuli, že organizuješ športové podujatie k Ferdovým narodeninám. No a keď tak rád organizuješ, urob raz niečo aj pre nás. Musíme totiž na tie narodeniny upiecť kopu koláčov. Keďže máme plné ruky práce, potrebujeme súrne pomocný personál. Ako prosím? Ja mám riadiť podradné práce, to snáď nie. Ja pracujem hlavou. Som ochotný riadiť, ale nie metlou, jasné? Keď máte čas tu postávať, tak máte aj čas pozametať omrvinky. Tak sa teda dajte do práce. A o svoje športové hry sa neboj. Leteli sme okolo a videli sme, že vaši kolegovia usilovne trénujú. Teraz už vedia, čo je to včelia usilovnosť. No to je neslýchané, to je zneužitie našej pracovnej sily. Budem sa sťažovať na odboroch. Tu nemajú byť metly, ale vysávače. Správne, to je porušenie hygienických predpisov. Teda poviem vám, od tej firmy si už nič nekúpim. Je mi z toho zle. V takom prachu stáčajú med. Vždy som si myslel, že včely sú čistotné. Ten prach ma zabije. Pozor, kryte sa. Váči!
A ty ako paštéta. Prosím vás, nepichajte ma, ja mám veľmi alergickú kožu. To ste urobili na schvál. Podplatili vás výrobcovia umelého medu. Priznajte sa, že to bol váš zámer. Utekajte odtiaľto preč. Nech vás tu už viac nevidím. Na budúce sa z toho tak ľahko nedostanete. Dobodáme vás. To je strašné. Z toho by sa zbláznil aj ňucháč. Tie na nič hodné hnusné včely mi poplietli celý môj pracovný plán. Ja to už nevydržím. Nadišiel deň Ferdových narodenín. Ale keď si myslel, že gratulanti si budú podávať kľučku, tak sa sklamal. Nebolo tu ani živej duše. Ešte aj ňucháč driemal vo svojej búde a koník si pochutnával na raňajkách. Ferdo si iste myslí, že sme zabudli na jeho narodeniny. Ten sa bude ale čudovať. To sa teda bude. Ale v tej chvíli sa Ferdo čuduje len tomu, že sa u neho nikto neobjavuje. Naozaj si nikto nespomenul, že dnes mám narodeniny. Všetci na mňa zabudli aj moji najlepší priatelia. Teda to som naozaj nečakal. Pomoc! Ferdo, utekajme, musíme sa skryť. Pri dome sú dve strašidelné postavy. Ja sa bojím, nenechávaj ma samého, prosím ťa. Ale ňucháč, určite si zas zožral priveľkú kosť a mal si ťažké sny. Nie, ňucháčovi sa nesnívalo. Naozaj tu stáli dve tajomné postavy, na sebe mali kutne a tváre zahalené kapucňami. A teraz ešte aj vošli do domu. Pekné prekvapenie na narodeniny, len čo je pravda. Kukuk! Kukuk, chceli sme ťa prekvapiť, Ferdo. Sme Klaus a Michal, tvoji priatelia z detstva zo starého mraveniska v plantážnej aleji. Preobliekli sme sa za mníchov, aby nás nespoznali červené mravce. Keď sa chceš s nami vrátiť, máme tu pre teba tiež jednu kutňu. To je naozaj prekvapenie. Srdečne vás vítam, chlapci. Najprv ti dám túto kutňu. Navleč si ju a dobre sa v nej cíť. Ďakujem. Ó, výborne. Prehľadali sme v lese každý kút, každú čistínku. A až dnes, v deň tvojich narodení, sme ťa našli. Som veľmi rád, že vás zasa vidím, ale rozhodnúť sa, či pôjdem s vami, nie je pre mňa vôbec ľahké. Mám tu totiž veľa dobrých a blízkych priateľov. To znamená, že sa nechceš k nám vrátiť? Veď patríš k nám. V tvojich žilách koluje čistá mravčia krv. Netúžiš po svojich bratoch a sestrách? Necítiš túžbu po domove, Ferdo? Som z toho celkom zmetený. Prišli ste tak nečakane, ani neviem, čo mám robiť. Dajte mi trocha času na rozmyslenie, dobre? Čas? Ako chceš, počkáme ťa do polnoci za starým dubom. Ale potom sa vraciame domov, lebo zajtra bude sčítanie mravcov a musíme tam byť. Mal som s nimi ísť, nemal som s nimi ísť. Skúsim porozmýšľať. Ale tuším, som smedný alebo hladný. Neviem sa rozhodnúť. A všetci moji priatelia na mňa celkom zabudli. Podaj týmto chrobákom balíček a hneď zoberú celú nohu. V živote som robil všeličo, ale aby slimák valcoval bežeckú dráhu, to je naozaj hanba. Čo to vidie moje škvárov zalepené oči? A veru, nešťastie nechodí po horách. Kde sa tu beriete? Vaše páskované oblečenie naznačuje, že buď robíte reklamu zebrám, alebo ste ušli z basy, ha? Tak ako?
Aký zriedkavý pohľad, Randy, slimák Oskar si zrazu zarába poctivou prácou. A čo sa týka tej basy, včera večer nás prosím prepustili. To teda musel byť totálny justičný omyl. Veď vy ste tí najhorší darebáci na svete. Ukradnete všetko, čo nie je priklincované. Vám, keď niekto podá ruku, najprv si musí spočítať prsty. Akurát ty máš čo hovoriť, ty starý gauner. Kto bol za tým, keď sme kradli Ferdov dom? Kto zarobil celý majetok na špekuláciách s pozemkami? Kto nás obťahol o našich pár šupiek? Ak je niekto podvodník, tak si to ty. A je jasné, že za svoje činy patríš do basy. Vlastne do temnice. Ale prosím vás, hádam, nebudeme roztrubovať tieto malé kšeftíky po lese. Musíme držať spolu. Keď nechceš, aby sme krivo prisahali, že ty si pôvodca našich zločinov, tak nás teraz pustíš do svojho domčeka. Trochu si tam natiahneme kostry. Čo na to hovoríš? Dobre, pustím vás do môjho domu, ale pod podmienkou, že nepoškodíte môj drahocenný antický nábytok, vy vandali, a že mi nevyžeriete celú komoru. Je vám to jasné? Hurá! O niekoľko hodín nadišla tá chvíľa. Nový štadión, na ktorom sa má konať na budúci rok chrobačia letná olympiáda, zaplnili chrobáky. Všetci s veľkým napätím očakávali príchod Ferda, dnešného oslávenca. Nič iné sme ani nečakali. Truhlík zasa raz toľko organizoval, až sa celý doorganizoval. Kde len ten chlapík trčí, všetkým už dochádza trpezlivosť. No konečne. Ďakujem za potlesk, priatelia. Dav jasal, očakával Ferda a preteky. Balóny stúpali vyššie, až kým nepraskli. Trubači trúbili, čo im stačili plúca. A potom prišiel ten veľký okamih, keď Ferdo ako rímsky víťaz vtiahol do arény, až sa svetojahovské mušky od dojatia rozplakali. Všetko najlepšie! Poďte, priatelia, poďte bližšie! Sláva! To je prekvapenie, čo? To je super, som dojatý! Hádam, si nemyslel, že sme na teba zabudli. Potom nepoznáš svojich priateľov. Ja dám hojdať si sieť. Ďakujem, toto je najšťastnejší deň môjho života. A ja ti upečiem koláč. Ferdo, pozri sa, kto to prichádza. Nech žije oslávenec. Môj darček pre teba. Zase sa ti blahoželám, Ferdo. Ty si ten najmilší mravec na celom svete. Uvádzate ma do rozpaku. Milujem to, keď si v rozpakoch, zostaň v nich aj naďalej. Ctené publikum, otváram prvé Ferdové jubilejné hry. Prosím bežcov na 1000 centimetrov, aby sa pripravili na štart. Na prvé preteky nastúpia členovia Ferdovho klubu Rýchla noha. Na štarte vidíme tých najrýchlejších a najvytrvalejších bežcov zo Strieborného jazera, lesa. Pripraviť sa. Pozor. Štart. Veľké preteky sa začali. Musím dodať, že na vnútornej dráhe sa k bežcom nenápadne pridal akýsi cudzí chrobák. Zobuďte sa, bežíme, priatelia. Ferdo, pridaj! Hej, pozor, Ferdo, veď si utečie! Bol to naozaj rýchly chrobák. Hneď sa dostal do čela a dával Ferdovi poriadne zabrať. Ostatní to tempo nevydržali. Medzi sebou už bojujú iba Ferdo a ten rýchly chrobák. Ferdo sa pokúšal skrátiť náskok, ale cudzinec sa mu opäť vzdialuje. Bol to bežecký súboj medzi Dávidom a Goliášom. A hoci Ferdo šetril silami, nohy mu čoraz viac oťažievali. Zaostal a zdalo sa, že prehrá. Vzdaj sa, malý, ak chceš, pošlem ti taxík. No poď, tak bež. Pozor, nasleduje posledné kolo. Šliapni na plyn, Ferdo, buď ako zátopek. Môžeš fučať ako rušeň, ale musíš vyhrať. No tak, máš najlepšiu šancu venovať si najkrajší darček narodení nám. Musíš vyhrať, lebo nedostaneš pusinku. No to teda nášho Ferda poriadne prebralo. Ako by sme to nazvali, nebol to bosk múzy, ale bosk ľahkej atletiky.
Ferdovi to zrýchlilo srdce, ale najmä nohy. Výťazom sa stal v novom svetovom rekorde mravec Ferdo. A teraz, dámy a páni, nasleduje skok o žrdi. Svoj hlúpy smiech ste si mohli ušetriť, amatéri. Také niečo sa môže stať aj Sergejovi Bubkovi, ale ja vám ešte ukážem, čo dokážem v plávaní. Truhlík, veď ty vôbec nevieš plávať. Ty plávaš len vtedy, keď máš niečo urobiť. Minulé leto si sa skoro utopil, hoci si bol v malej vode. Ale už som sa naučil, lebo som videl všetky filmy s Johnnym Weissmillerom a Marcelom Gérym a Martinou Moravcovou. Ten šport perfektne ovládam. A vôbec, dosť bolo rečí. Ide sa hádzať oštepom. Poďme, poďme, poďme. Pomoc! Idú po mne moji veritelia! Chcú ma zavraždiť! Pomoc! Pomôžte mi! Pomoc! Pomoc! To sa ti podarilo, Oskar! Za to ťa udáme na finančnom úrade a na slimačom stavebnom dozore! Poď, Hukel, trochu mu to osladíme! Sláva! Výťazom dňa s troma zlatými medailami je Ferdo. Srdečne blahoželám. Ďakujem, ďakujem, milí ďakujem. Milí sportoví priatelia, končia sa prvé Ferdové jubilejné hry. Želáme vám príjemnú cestu domov. Najsmutnejšie Ferdové narodeniny sa napokon zmenili na tie najkrajšie. A to najkrajšie na nich bola cesta domov na koči so zlatými medailami na krku a s drahou Gwendolínou okolo krku. A za ním jeho priatelia. Ferdo sa viezol domov a cítil sa ako na svadobnej ceste. Zdalo sa, že jeho šťastie je dokonalé. Ale tie dva čierne mravce preoblečené za mníchov zasiali pochybnosti do jeho srdca. Má sa vrátiť do svojho rodného mraveniska? Je túžba po domove silnejšia ako láska ku Gwendolíne a jeho priateľom? Veď sa to dozvieme. V slovenskom znení účinkovali Martin Zatovič, Peter Rúfus, Jan Kroner, Rasťo Rogel, Ivan Vojtek, Matej Landl, Peter Marcin, Zuzana Kapráliková, Peter Krajčovič, Monika Hilmerová a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo ZG Production. Spolupracovali Zuzana Gumbirová, Anna Nedelčevová, Jan Došek, Tomáš Krchlík, Peter Slivka, Monika Dudláková, Juraj Šimo, Zoja Rajčoková a Juliana Ďurišová.